Indícia je, každý to má doma. A je to z kovu? Na ostro. Keď je indícia dobrá, tak je indícia dobrá. Niečo vyrábate? Nevyrába. Súvisí to akokoľvek so športom? Áno. Môže ísť v niektorej fáze doslova o život? Môže. Táto dáma je herečka? Áno. Je naša kolegyňa trošku staršia? Je tak stará ako ty. Inkognito. V pondelok o 21.50 na Jojke.